No, čo by ste si želali, páni a dámy? Dobrý deň. Dobrý. Hovorte. No, hovorte. Čo mám hovoriť? Ja som znalec a idem za výkladové. Vážne? A to, čo si dovolujete? No dobrý deň, my sme z každej spoločnosti a chceme vedieť, či prístupníte tým názory, ako to pravalo predoznať. Ak nie, tak ideme preč, ale áno. Výborne, tak jasné, že neprístupním. To je jasné. Ukážte mi nejaké poverenie. Pozrite sa, to je nejaký vážny úkon, ktorý chcete vykonať, že? Ja vôbec nebudem žiadny videozáznam dávať dolu. Ukážte mi nejaké potvrdenie. Ukážte mi. Nie, buďte takí milí, buďte takí milí. Takže o obhľadke ste zrejme vedeli, keď ste vyšla, takže nesprístupníte. Na to máte právo nesprístupniť. Jasné, že mám právo, podľa ústavy Slovenskej republiky, jasné, že mám právo. Lenže ja vás nechápem, ľudia, nechápem vás, že či si to vôbec neuvedomujete, ľudia, že vy vyháňate tisíce ľudí z domov. To si nechápem. Rozumiete, čo robíte? Genocidu Slovenska. Rozumiete? Vy si to uvedomujete, si to vôbec, čo robíte? Ja som znalec, nezávislá osoba. Vy ste, viete čo, keďže ste znalec, dostali ste v podstate nejaké povolenie, áno? Aby ste túto činnosť mohli vykonávať. Viete, pre koho robíte vy? Vy ste sa normálne zapojili do ekonomického podvodu Slovenskej republiky. Ja ako znalec? Áno, vy ako znalec. Presne tak. Podľa čoho tak usudzujete? Usudzujem tak podľa toho, že vy vlastne pracujete pre dražobnú spoločnosť. Kto vám dal objednávku? Dražobná spoločnosť. Dražobná spoločnosť. A viete, kto má záložné právo na tento byt? Čo ja vykonávam znaleckú vetu, sprístupnite alebo nesprístupnite? Pravda, že neprístupním. Je to moje obydlie, ktoré je chránené ústavou a tak ďalej. Len ja sa vás pýtam, či viete, kto vás poveril, aby ste prišli toto urobiť. Objednávka prišla od dražobnej spoločnosti, aktová spoločnosť. Áno. Spíšeme po toho, že sa neprístupňuje byť. Pravda, že keď mi vy ukážete doklad o tom, kto vás poveril, samozrejme, v poriadku, že ste prišli na základe objednávky. Ukážte mi tú objednávku. To je moja objednávka. To je v poriadku. Ale vy chcete vstúpiť do cudzieho bytu. Nerobte ten záznam. Nie, ja chcem ten záznam pre účely budúce, pre súdne konanie a tak ďalej. Ja vás predvolám potom, chápete? Na konanie. Ešte vám dáme aj na internet, samozrejme. Takže byť nesprístupníte, toto mi povedzte. Viete čo, ako môžem sprístupniť byt niekomu, to sa nevie ani preukázať. Čím? Preukázom? Vám prišla výzva. Ja vám také výzvy pošlem tiež a prídem si byt váš pozrieť. Výborne, áno. Takže dajte adresu, kde bývate, prídeme aj my. Áno, pravda, že chcem vidieť váš preukaz. Chcem vidieť váš preukaz, pravda, že. A kde ste vy dvaja? Čo ste ušli? Čo sa bojíte? Nech sa páči. Áno, ja si ho chcem natočiť, veď vy ste dostali preukaz, prosím vás pekne, z tohoto štátu Slovenskej republiky, chápete? Dobre, dobrý deň, no fajn, výborne. Cez sociálne siete, jednak mailom, jednak na Facebooku. Nesúhlasím s tým, aby ste ma
Tak vy vypadnete, ale Povedal som, že Nie, je to počkaj, krátke, slušne sa s ním rozprávaj, s že pánom. nesúhlasím s tým, A ešte mi vysvetlíte, čo to je kyberteror. Budete taký láskavý. Šikanujete ma cez sociálne siete. A to ako? Koho som ja šikanovala cez šikanovala? Moje osobné údaje. Vážne? A ako sa voláte? Veď ja ešte ani neviem, ako sa voláte. Nie, samozrejme, že vám nič nepodpíšeme. Ale povedzte, že aké siete a ešte mi povedzte, ako sa pán volá? Ako sa volá? A prečo som so mnou nerozpráva? Vy ste prišli za účelom nejakého úkonu. Za nejakého úkonu ste prišli za účelom. Však dobre, že idete preč, ale jednak on mi príde, povie, že sa ani nepreukáže. Ja som vám preukázal, to nemusím poprieť. Vy ste sa mi Ale viete čo, to som neriešte. Dobre. Vy mňa napádate, ja som... Ale ja som vám povedala, že vy sa zúčastňujete podvodu v podstate. Neviem, či si to vôbec uvedomujete. Keď príde vám, alebo vašim rodičom, alebo keď príde vašim známym, alebo priateľom niečo takéto domov, tak potom si uvedomíte, že čo sa to vlastne deje. A viete vlastne, prečo idete robiť ten znalecký posudok? Ja som znalec, ja neriešim právne veci ostatné. Rozumiem. Viete, ja si musím robiť svoju povinnosť v zmysle zákona. Dobre, lenže vy ste prišli s tým pánom a s tou pani. Oni sú z tej dražobnej spoločnosti, ste povedali, hej? Dobre. No, lenže oni tu prišli za nejakým účelom. Vy ste poslali nejaký list, naozaj ste poslali nejaký list, dobre? Vedeli ste, že dražba. Prosím? Vedeli ste, že bude dražba. Obliadka. Dražba nebude žiadna, to vám tu vyhlasujem na 100%, pretože ja s ňou nesúhlasím. Viete, že to zákon o dobrovoľných dražbách. Čiže muselo by byť mňou dobrovoľne uznané, že vlastne nejaká dražba sa má vykonať. Lenže ja s tým nesúhlasím. Ja som napísala do dražobnej spoločnosti, že s tým nesúhlasím. Chápete? Áno, ale ja to znalec s tým nemôžem nič robiť. Vy ste o tom upovedomení, že ja s tým nesúhlasím. Povedali vám? Nepovedali vám. Ja som na obliadku, vy nesprístupníte, týmto pre mňa končí. Dobre. Ja robím fotodokumentáciu toho doma spoločných priestorov. Dobre. Čiže dostali ste objednávku a prišli ste. Lenže vy ste sa so mnou nejako osobne nedohodli. Vy ste urobili len úkon, rozumiete, respektíve dražobná spoločnosť, že oznamujeme vám, že prídete. Že prídu. Áno, že prídete. Dobre, ale vy viete, že to není naša dohoda. To, že ja som sa o tom dozvedela, to je pravda. Ale nie je to naša dohoda. Chápete? Teraz to diskutujeme, nemusím sa to sprístupnená, tak sa zapotí bytový dom, aby som vás informoval, ako postupovať. Ale vy nemáte právo mi fotiť bytový dom, pretože my dvaja sme sa nedohodli. Chápete? Dohodli sme sa my dvaja, že ja som vám dala objednávku, aby ste prišli? Nie. Oni vám dali objednávku. Ale vy ste videli ich právny titul? Na základe čoho? Ja neskúmam. Vy to neskúmate. Dostali ste objednávku. Dobre. A teraz, keď vám majiteľ povie, že si to neželá, vy napriek tomu budete robiť vlastne ten úkon, to sa vás pýtam. V zmysle zákona, áno. To nie je v zmysle zákona. Dobre. Ale chápete, čo hovorím? Lebo vy ste urobili jednostranný úkon. Neviem, aké máte vzdelanie, ale vy ste spravili jednostranný úkon. Oznámili ste mi, lenže ja to nemusím prijať. Pochopíte ma? Nemáme dohodu, máme zmluvu my dvaja. Nie, my vás nemáme. Tak prečo by som vás ja mala pustiť, to je poprvé. A prečo vy by ste mali trvať na tom? Ja to netrvám. Dobre. Oni vám dali objednávku na to, aby ste urobili znalecký posudok do cudzého bytu, do cudzej nehnuteľnosti. Myslíte, že na to majú právo? Nemajú na to právo, chápete? Oni na to právo nemajú. Veď vám nemôžem ja prísť s nejakým znalcom k vám domov, rozumiete? Že si u vás ideme urobiť obhliadku vášho bytu. Dobre, ja sa tomu vyjadrovať nebudem. Dobre. Takže... Dobre, ja vás dám na súd samozrejme a ja pôjdem na políciu, všetkých vás troch, čo ste tu boli, idem na políciu, ja to oznámim, rozumiete? A jednoducho zavolám si vás, dobre? Polícia si vás zavolá, aby ste vlastne svedčili, dobre? Čiže o tomto našom rozhovore je to nahraté, podáme si ruku do konca. Výborne. Dobre. Tam to je napísané. A on je majiteľ spoločnosti? Viete čo, neskúmam pracovná práva, ani vlastnícke vzťahy. No ale on tvrdí, že nejaký, čo to, kyberteror? Taký výraz použil.
Taký výraz, perfektný ste, dobre, taký výraz poružil. Výborne, ale on jednoducho, no však on mi to teraz zdôvodní, na tej policii mi to zdôvodní ten pán. A kde ste, pane? Haló? Čo sa bojíte? Nevadí, ale čo sa bojíte, pane? Dovidenia teda. Asi sa bojí, hrozne sa bojí. Bože môj, spôsobuje to, aby sa ľudia báli a teraz sa strašne bojí. Však keď sa bojíte, tak na čo ste tu chodili, pane? Haló? Na čo ste tu chodili, keď ste sa báli? Teraz buďte veľký frajer. No kde ste? No, chcete v podstate niečo, alebo nechcete niečo? Na čo ste došli? Takto chodíte strašiť ľudí? To je teror, čo robíte vy, rozumiete? Vy robíte teror na občanov. V rozpore s ústavou Slovenskej republiky, v rozpore s unijným právom. No čo je, bojíte sa? Prečo sa tak bojíte? Veď vy ste prišli z Duná, ku mne, domov. No poďte hore ešte. Čo sa bojíte? No poďte, ukážte sa, akí ste frajeri, vyháňať ľudí z domov. No čo sa bojíte? Vy chodíte naháňať strach a vy sa bojíte? No poďme. Ideme na políciu všetci, poďme. No čo je, páni a dáma? Na čo ste došli? Čo ste tu chceli? Strašiť ľudí? No čo utekáte? Čo sa bojíte? Poďte, poďte, ešte sa stretneme, ešte sa uvidíme. No nejako prchli. No ľudia, takže kľudne im povedzte, že nemajú právo. Hneď prchnú.